Digitálna doba ti stále niečo ponúka. Produkty a veci sa bijú o tvoju pozornosť. Prenasledujú ťa, kým na ne neklikneš. A ty potom všetkom túžiš. Ale ak chceš míňať, najprv investuj. Investuj do seba. Nič sa ti nezúročí tak, ako čas, ktorý venuješ sebe. Vtedy je celý zisk iba tvoj. Dokážeš to, ja ti verím. Tak nečakaj a investuj do svojej budúcnosti. Začni rovno s 30 eurami k novému študentskému účtu. Poď na tatraacademy.sk.